Zdravíčko, dámy a páni. Vítam vás všetkých späť opäť na mojom kanáli. No a vítam vás pri dnešnom už štvrtom videu z hry F1 2015. Čaká nás už štvrté video dneska a čaká nás ďalšia moja veľmi obľúbená veľká cena Kanady v Montreale. No a poprvýkrát vlastne v tejto sezóne sa pozrieme na Ameriku, respektíve do Ameriky. A bude to taká menšia odbočka pred tým zvyškom tej európskej časti sezóny. Tak máme sa na čo tešiť, ja verím, že si tieto preteky nenecháte ujsť. No a poďme pomaličky na to. Ešte predtým, než sa na to vrhneme, tak v rýchlosti pohľad na šampionát. Vedieme šampionát o 28 bodov pred Nikom Rosbergom, čo je viac ako celé jedno víťazstvo. Takže máme to zatiaľ rozohrané veľmi dobre v tejto sezóne. Tretí Lewis Hamilton rovník 100 bodov, štvrtý náš tímový kolega Kimi Raikkonen, ktorého znova doťahuje Valtteri Bottas na 5. pozícii a tak ďalej a tak ďalej. No a ak sa nemýlim, tak tuším stále prvých 13 jazdcov zabodovalo v tejto sezóne, je to tak. No a čo sa týka pohára konštruktérov, tak pozrite sa na to, naozaj neskutočné. Pred Monakom to bolo 7 bodov, pred veľkou cenou Kanady už je to len bodíček, čo strácame na Mercedes. Takže postupne tú prvú polku sezóny doslova doťahujeme ten Mercedes v tom pohári konštruktérov a už je to len jeden bodíček. Tretí Williams už má síce 109 bodov, ale strata je takmer polovičná, takže naozaj veľmi veľká. Red Bull až štvrtý, len 64 bodov, trošku sklamanie musím povedať. No a Sauber a Manor Marussia sú stále posledné dva týmy, ktoré v tejto sezóne nezabodovali, tak snad sa im to podarí niekedy počas ešte prebiehajúcej sezóny. Tak dámy a páni, dúfam, že ste ready, ja takisto, no a bez zbytočných kecov a zdržovaní poďme rovno na to, no a poďme pokračovať našej sezóne. Čaká nás veľká cena Kanady v Montreale, jedna z mojich ďalších veľmi obľúbených tratí. No a vlastne teraz máme takú trojicu mojich veľmi obľúbených tratí, pretože teraz mali sme Monako, teraz Kanada a ešte nás potom bude čakať Rakúsko, takže tri parádne okruhy hneď po sebe, čo viac si želať. Ale najlepšie by boli, keby nepršalo na nich, tak uvidíme. Hello and welcome from the circuit Gilles Villeneuve, home to the Canadian Grand Prix for today's qualifying session. The Canadian Grand Prix has been dominated over the years by Ferrari, McLaren and Williams. They have over 30 wins between them, so I expect a good showing from all of those teams here again today. That's true, but Mercedes have such a strong package this year, it would surely be a mistake to rule them out of a chance of winning. However, Montreal is a very different type of circuit though, where you have to run the lowest downforce settings of the season so far. It's also extremely hard on brakes, so it's all to play for in today's session. Tak, nachádzame sa v Kanade, krásne slnečné počasie, nesmie chýbať v Kanade ako väčšinou, v Kanade tak zvykne byť. No a podobné sady pneumatík ako pri veľkej cene Monaka, takže červené supersofty a žlté softy. Tak červené supersofty sú rýchlejšie, takže jednoznačne si volíme tieto na kvalifikáciu. No a ideme na to, ideme bez zdržovania na to. Dúfam, že ste ready. No a náš rýchly pokus kvalifikácií sa práve začína. Som aj nepovedal, že až také ťažké brzdy do tejto šikany. Samozrejme ešte v tomto roku DRS rovinka, táto tretia ešte není k dispozícii, takže mu zdáže len dve DRS rovinky a to na tej predcieľovej a samotnej cieľovej rovinke. No a zatiaľ sme druhý, Hamilton zatiaľ provizorne na pole position. Teraz náročná tracačka. Pozor, my sa prepadávame zrazu. DRS-ko aktivované. Sme zatiaľ provizorne tretí, našou úlohou je skončiť štvrtý aspoň. Ale to nevedia, že ja poslednú šikanu prechádzam úplne špecificky, takže tam vždy nájdem nejaké tie desatiny. A je to pole position, yes! Druhá pole position v rade, tretia v tejto sezóne. Takže paráda. Takže teraz sme na vynikajúcej
nôte s Vettelom a 7-10 som našiel v tej poslednej šikane, masaker. A ešte do jednej sekundy sa tesne zmestil aj Nico Rosberg. Takže pole position pre Vettela, no a môj tímový kolega Raikkonen 4., 5. Bottas, 6. Massa a tak ďalej a tak ďalej. No a my môžeme ísť pokračovať, no a čakajú nás samotné preteky. Poďme na to. Welcome to race day here at the Circuit Gilles Villeneuve. The grandstands are filling up nicely and there was a real buzz around the paddock this morning that today's race could be a cracker. A wonderful performance from Sebastian Vettel yesterday sees the driver starting from P1 in today's race. A race that of course he'll be hoping he can go on and win. You can never be sure if qualifying pace will turn into race performance. It often depends on how focused the car setup was for a single lap on new tyres. But even if he's slightly slower than those around him, he'll be trying to make his car as wide as possible on track to defend his position. Hoping for better fortunes this weekend will be Red Bull's Daniel Ricciardo, who had a Grand Prix to forget last time out. He just didn't get the right balance in the car, but in practice this weekend he's been working hard with his engineers to get on top of that setup, and hopefully he can have a better race today. Tak, nachádzame sa tesne pred štartom veľkej ceny Kanady 2015, no a dobrá správa na úvod, druhýkrát po sebe nám neprší normálne. To už je obrovský úspech, to už je obrovský úspech. Sice je zamračeno, ale my pochybujem, že by z toho malo niečo kvapnúť, aj keď mraky sú dosť čierne, tak takmer čierne. Ale snáď za tých 5 kôl nezaprší a nebudeme môcť ísť do boxov, takže uvidíme. Naša druhá pole position po sebe, celkovo tretia v sezóne, štart, takže prvé miesto na štarte, no a za nami obidva Mercedesy, tak snáď to dobre dopadne. Dúfam, že ste pripravení, ja takisto, no a poďme na moju ďalšiu obľúbenú veľkú cenu Kanady. Všetko je pripravené, červené svetla sa nám rozsvecujú. V tejto chvíli zhasli a veľká cena Kanady 2015 je v plnom prúde. Máme ešte k tomu aj výhodu, že máme hneď zákrutu na vnútornú stranu. A tá je viac menej krátko po štarte pre nás, takže máme veľkú výhodu a tu sme aj využili. A udržali sme si prvú pozíciu. OK,
Okay, entering lap 3 now. DRS has been enabled. To bolo veľmi tesné. Sme len tak vytočili od toho múru. No a letí to veľmi rýchlo, už sme v treťom kole. Takže veľmi rýchly okruh a Rakúsko bude ešte rýchlejšie, ktoré nás bude čakať hneď za týmto. Pokiaľ nebude pršať samozrejme. Dostávam varovanie za strihnutie zákruty. Na tieto preteky som si dal bohatú zmes paliva. Lebo proste, ako vidíte, absolútna dominancia zatiaľ v našom podaní, už takmer 6 sekundový náskok na druhého Hamiltona. Tretí Rosberg. A Kimi je piatý, takže zase Bottas pred ním, tým pádom keby to takto skončilo, tak Bottas. Tak Bottas by zase mal zhodnosť bodov s Kimim, lebo medzi 4. a 5. miestom je rozdiel 2 body. A 2 body aj stráca Bottas na Kimiho. Tak tu som to neprešiel úplne ideálne. Úvodnú sekciu, ale len tak sa podarilo. A pozor, zdá sa, že Kimi útočí na Bottasa a zdá sa, že sa mu to možno aj podarilo. Je to tak, Kimi je pred Bottasom, paráda. A my sme už v 4. kole. Vchádzame do posledného kola veľkej ceny Kanady. Najrychlejšie kolo, minúta 15. A pokiaľ sa nestane nič drastické, tak by nám to víťazstvo už nikto nemal zobrať. Ideme si po naše 5. víťazstvo v rade. Naozaj masaker. Pred nami posledná šikana. Sme na cieľovej rovinke. Múru šampiónov sme sa vyhli v týchto pretekoch. Šachovnicová vlajka už máva a je to tam. Yes! Tak šieste, sorry. Lebo toto sú už 7. preteky a my sme od druhých pretekov všetko vyhrali, takže už... 6. víťazstvo v rade, naozaj masaker. Tak Vettel s tým Ferrari si rozumie neskutočne dokonalo. No a zase obidva Mercedesy nás doprovodia na pódiu, druhý Hamilton, tretí Rosberg. Zatiaľ taký najväčší rivalský súboj, čo vidím v tejto sezóne, je určite či už medzi Mercedesmi, ale aj medzi Bottasom a Kimim, takže majú dosť najväčšie potičky v podstate. No a máme tu výsledky veľkej ceny Kanady, tak sa na to poďme pozrieť. Víťaz Sebastian Vettel, druhý Lewis Hamilton, tretí Nico Rosberg, štvrtý Kimi, piatý Bottas. Ale medzi nimi to bolo veľmi tesné. Niecelých 7 desatín rozdiel medzi Kimim a Bottasom v cieli. 6. Massa, 7. Ricciardo, 8. Perez, 9. Grosjean, 10. Hulkenberg. No a pozrite sa na to. Prví 11 skončili v cieli tak, ako sa kvalifikovali, takže
naozaj masaker. No a Manor Marussia pokračuje vo svojej dobrej tradícii. No a krásne zoradené posledné tri dvojce. Obidve Manor Marussia, obidve McLareny, obidve Toro Rosso. Tiež zaujímavé. No a my sa poďme pozrieť na priebežné hodnotenie šampionátu, ale ešte predtým nejaké incidenty. A ja som dostal dvakrát warning, áno, to viem. OK. Priebežné hodnotenie šampionátu hovorí, že vedieme už o 38 bodov pred Nikom Rosbergom, čo už je taký pohodovejší náskok. No a vďaka tomu, že teraz Lewis Hamilton väčšinou končieva pred Hamiltonom, pred Rosbergom, tak stav u obidvoch Mercedesov je zrazu vyrovnaný. 118-118. Kimi si drží stále tesne štvrtú pozíciu pred Bottasom, takže fínsky súboj, chladný fínsky súboj naďalej pokračuje. Tak snáď aspoň títo dvaja nás budú dramatizovať až do konca sezóny. No a ako to vyzerá v zvyšku poradia, tak Manor Marussia je tradične na posledných dvoch pozíciách a tak ďalej a tak ďalej. No a v pohári konštruktérov, yes, yes, je to tam, dámy a páni. Naše Ferrari sa poprvýkrát v tejto sezóne po 7 pretekoch ujíma vedenia v pohári konštruktérov. Sice len o 3 body pred Mercedesom, ale proste ujíma sa vedenia a to je základ. 3. Williams, 4. Red Bull, 5. Force India, 6. Lotus a tak ďalej. No a Sauber a Manor Marussia stále bez bodov. No a my si poďme pozrieť aspoň replay z prvého kola pretekov. No a ja sa idem s vami pomaličky lúčiť. Takže veľmi jednoduché preteky v úvodzovkách, v podstate bez problémov sme ich prefičali ako nič, no a Rakúsko, pokiaľ nebude pršať, tak ešte budú rýchlejšie než Kanada. Takže máme sa na čo tešiť, pretože Kanada patrí medzi moje obľúbené trate, ale Rakúsko ešte viacej, takže na to sa nesmierne teším. Takže tri parádne okruhy hneď takto po sebe, no a veľmi tesný súboj koleso na koleso tam bol medzi Mercedesmi v prvom kole. Takže ani Mercedesy nespali absolútne. Tak, dámy a páni, máme to za sebou. Veľká cena Kanady je úspešne za nami. No a nás čaká návrat do Európy na veľkú cenu Rakúska a v podstate aj na celý ten zvyšok európskej časti sezóny, na ktorý sa nesmierne teším. Tak snáď nám prinesú nejaké zaujímavé preteky. Uvidíme. Ale to je, dámy a páni, pre zatiaľ všetko. Ja vám všetkým chcem poďakovať, verím, že sa vám video páčilo. Pokiaľ áno, nezabudnite pod video hodiť like, budem za to nesmierne rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, názory, postrehy, komentáre, hodnotenia, kritiku a tak ďalej, kľudne napíšte dole do komentárov, veľmi rád si to prečítam a pokiaľ bude mať čas, aj veľmi rád vám na to odpoviem. No a pokiaľ ste na mojom kanáli noví a nemáte ten odber, tak určite nezabudnite pod hociakým videom kliknúť na to veľmi zácne tlačítko odoberať a vedľa neho nezabudnite kliknúť na ten šedý zvonček, ktorý vás upozorní na každé moje nové video na kanáli. Plus nezabudnite skočiť na môj Facebook Matúš Šalamón, kde nájdete všetky moje zdieľané videá z YouTube, plus nejaké fotky a videá či už z mojich dovoleniek alebo z mojich oslav. Tak, to je už naozaj všetko a je to tak, čaká nás Rakúsko, tak na to sa nesmierne teším, tak snaď aj vy. No ale to je prezatiaľ všetko, prezatiaľ sa s vami lúčim, no a o malú chvíľku sa na vás budem tešiť pri dnešnom už koľkom, už pri piatom videu, takže pekná nádielka dneska musím povedať, tak snad si ju zatiaľ užívate, ale ešte nekončíme, takže ešte zostaňte naladení aj naďalej. To je prezatiaľ všetko, lúčim sa s vami, užívajte si dnešný deň, no a do ďalšieho dnešného videa zatiaľ, do skorého videnia priatelia, zatiaľ sa majte.